toľko. Ale veď vydrž, no. Musia tú cestu odbehnúť, to nie je len tak. A kde je žena? Kde je Jerguš? Ja neviem, teraz som prišiel z garáže. Luka! Luka! Áno! Áno! Poď, Luka, poď! Tak sme tu. Obečať. Tak, hlasím, velite. Požiar uhasený. Kolega, požiarník prinesený. Myslím, že je čas, aby ste vyhlásili výkaz na súťaže. Moment, nie tak rýchlo. Keďže ste do miestnosti vstúpili naraz, tak je výsledok nerozhodný. Čože? Akože nerozhodný? Veď som ho priniesol na chrbte. Štatút súťaže o nesení kolegu hasiča na hrbte vôbec nič nehovorí. Takže dôležité je, že ste prišli naraz, čo ste teda prišli, takže výsledok je nerozhodný. Emil. Čo Emil? Jak Emil? Bol tu ráno Luka prvý? Bol. Takže aj keby sme čisto teoreticky teda pripustili, že túto časť súťaže vyhral Šimon, výsledok je 1-1, čiže nerozhodný. To je pravda. Ale keď zazvela sirena, tak Luka tu už bol. Tým som si istý. Ale prosím ťa. A v strekačke som mal 5-násobne viac vody, ako mal on. A otočili ste mi šípku, ktorá ukazovala smer. Máš na to dôkazy? Nemám. Takže, ak nemáš dôkazy, ti ako veliteľ dobrovoľného hasičského zboru v Krivom dôrazne odporúčam, aby si s tým prestal. Lebo my hasiči, my máme iba jednu časť. Dobre, nebudem sa hádať. Tak čo ďalej, čo teraz?